štvrtok 25. februára usporiadalo mesto Čaca v spolupráci s firmou JRK seminár Všetko o kompostovaní a spracovanie biologického odpadu. Seminár bol zameraný na kompostovanie biologického odpadu zo záhrad, zvyškov zeleniny, ovocia, lístia a podobne. Našou úlohou bude dneska vysvetliť občanom, ako čo najefektívnejšie kompostovať v týchto kompostéroch v čo najkratšom možnom čase. V podstate kompostovanie je jedným z najefektívnejších spôsobov predchádzania vzniku biologického odpadu, čiže to gro alebo tá hlavná myšlienka je viac menej vrátiť do prírody to, čo sme si z nej vzali a samozrejme v neposlednom rade aj šetriť finančné prostriedky, ktoré sa vynakladajú na zvoz a manipuláciu povedzme so zmesovým komunálnym odpadom. Tento rok nakúpilo mesto 240 kusov kompostérov, ktoré odovzdalo zadarmo do užívania občanom. Priamo na seminári sa oboznámili s jeho užitkovými vlastnosťami. Treba podotknúť, že mesto Čaca je jediné v okrese, ktoré bezplatne poskytuje tieto zariadenia. V podstate tento kompostér je tej najvyššej možnej kvality, ktorá je k dostaniu na európskom trhu. Jedná sa o 900-litrový kompostér a v podstate užitkovými vlastnosťami alebo aj teda životnosťou presahuje dobu 15 až 20 rokov. Čiže viac menej aj tie užitkové vlastnosti, ktoré teda spĺňa, to znamená prístup do kompostu z každej strany, vetranie, rebrovanie vnútorných panelov kompostu, ale samozrejme spojené aj s tou dlhotrvajúcou životnosťou samotného kompostéru. A ešte jedna veľmi dôležitá otázka, možno aj pre tých, ktorí sa tu dnes nemôžu zúčastniť, čo všetko do toho kompostéra môže ísť? V podstate jedná sa o biologický materiál, prevažne teda rastlinného pôvodu. To znamená, doslova z tej záhrady tam môžeme dať všetko, či už je to teda tráva, lístie, dokonca aj burinu po určitej úprave, ovocie, zeleninu, taktiež ešte aj nejaké pozberové zvyšky z pestovania, ale aj veci, ktoré vznikajú pri príprave jedál z kuchyne, ale samozrejme rastlinného pôvodu. Čiže tieto veci môžu ísť do kompostu. To, čo samozrejme nemôže kompostovať alebo neodporúčame, tak to sú veľké množstvo varenej stravy, meso, mesové výrobky, mliečne výrobky, jednoducho také, ktoré by mohli byť aj závadné pri tom komposte, prípadne aj nalákať nejaký hmyz alebo hlodavce do toho kompostu. Čiže takéto veci neodporúčame dávať do kompostu. Kompostovanie je veľmi účinná metóda, ako znížiť množstvo uloženého komunálneho odpadu na skládke. Je totiž dokázané, že približne 45% komunálneho odpadu na skládke tvorí biologický odpad a tým sa zbytočne vyháňajú peniaze z pokladne mesta, ktoré by mohli byť použité inde a hlavne zmysluplne. Vďaka kompostovaniu môže mesto ušetriť značné finančné prostriedky a v konečnom dôsledku to bude mať pozitívny vplyv na výšku poplatku, ktorý podľa nového zákona o odpadoch zohľadňuje skutočné náklady na jeho zber, zvoz a uloženie na skládku. A preto mesto Čaca rozdalo 1000 kompostérov pre našich občanov. Po dnešnom seminári je pripravených ďalších 240 kompostérov, ktorých zdarma vypožičiame našim občanom, aby sme takto znížili poplatky. A viete sami, milí občania, že tá cena ostala na úrovni najnižšej skoro na Slovensku. Že máme zľavy od 62 rokov, že máme zľavy pre ZTP, aj pre ľudí, ktorí sú bohužiaľ v hmotnej núdzi. A v tomto chceme pokračovať. Dnešný seminár má naučiť ešte ďalšie výhody toho separovania, výhody toho kompostovania, aby sme zaručili a zabezpečili čo najnižšie ceny za smeti, čo iné mesta veľmi trápi. Na porovnanie, 10 eur v Čaci, 30 eur v iných mestách, aj viac. Čiže, milí občania, od vás bude záležať, koľko bude cena za smeti, od vás bude záležať, koľko budeme vyvážať na skládku a chcem v prvom rade ale poďakovať, že v meste Čaca sa začína separovať a práve preto môžeme udržiavať takú cenu a chcem vás pozbudiť, milí občania, aby sme separovali, kompostovali i naďalej, aby sme udržali tieto ceny, aby nám to zbytočne nevyháňalo peniaze aj od vás, ale aj z mesta a radšej tie peniaze použiť na iné projekty. Posolstvo nového zákona je jednoduché. Čím viac budeme separovať, tým menej budeme platiť. Alebo opačne, čím viac odpadu pôjde na skládku, tým vyšší poplatok bude. Rozhodnutie je na vás, milí občania. Už v roku 2017 bude cena zohľadňovať pomer vyseparovaného odpadu k odpadu uloženého na skládku. Dňa 29. februára 2016 sa v areáli športového klubu Čierne uskutočnilo slávnostné odovzdávanie hasičského vozidla. Všetkých hostí a obyvateľov Čierneho privítal starosta obce Pavol Gomola. Vozidlo značky Iveco dobrovoľným hasičom v Čiernom odovzdal minister vnútra Robert Kaliňák.
780 zhruba, ktoré odovzdávame v tejto chvíli aj s ostatnou časťou techniky. Chceli sme, aby celý systém dobrovoľného hasičstva na Slovensku sa opätovne poznesol, pretože poklad, ktorý sa skrýva v dobrovoľných hasičoch, ktorí sú veľmi iniciatívni, je naozaj úžasný a prehliadať tento potenciál, ktorý sa v nich skrýva, by bolo obrovskou chybou a našou psou povinnosťou bolo ku veľkému nasadeniu a veľkému odhodlaniu, ktoré dobrovoľní hasiči majú, odovzdať aj adekvátnu techniku, aby sa ľudia nielen tu na Kysuciach, ale na celom Slovensku cítili zase o kúsok bezpečnejšie. Budete naďalej podporovať dobrovoľné hasičské zbory? Samozrejme, tých projektov a vízií, ktoré máme, je naozaj veľa. Ja sa ich neodvážujem nikdy povedať pred voľbami, najlepšie je to potom. Ale samozrejme, toto považujeme za také prvé už veľké kolo a ešte sú zhruba dve, v ktorých chceme doriešiť otázku infraštruktúry, to znamená hasičských zbrojníc, výcviku spoločného na Lešti a na ďalších výcvikových priestoroch, kde sa vlastne tá koordinácia medzi jednotlivými dobrovoľnými hasičskými zbormi má dokončiť. No a samozrejme, ešte je množstvo obcí, ktoré novú techniku potrebujú, takže tento projekt by mal pokračovať minimálne ďalšie 3 roky. V Čiernom bol založený dobrovoľný hasičský zbor až v roku 1928. Ustanovujúcou schôdzou 27. apríla so základňou 27 členov. V súčasnosti sa členovia venujú najmä preventívnej činnosti. Pracujú na operatívno-technickej príprave štábu. Počas veľkonočných sviatkov ich možno vidieť pri strážení Kristovho hrobu v miestnom rímsko-katolíckom kostole. Každoročne organizujú súťaž hasičských družstiev o pohár starostu obce. Sme radi, že sme dostali a získali toto auto. Snažili sme sa o toto hasičské auto od roku 1990. Máme takú zastaralú tú hasičskú techniku a naša obec sa zúčastňuje mnohých súťaží medzinárodných, ale aj v rámci tu kraja. Tak toto vozidlo bude dôstojne reprezentovať našu obec. Naviac budujeme tu pekný areál pre hasičské súťaže, takže do 2 rokov tento areál by mal byť vybudovaný. No a súčasťou toho areálu bude aj toto hasičské auto. No a v tejto súvislosti by som chcel poďakovať všetkým, ktorí sa pričinili o to, aby sme toto hasičské auto dostali. Predovšetkým je to pán minister vnútra, ďalej pán predseda Žilinského samosprávneho kraja, pán poslanec a zároveň starosta obce Stará Bystrica a ďalší a ďalší. Srdečná vďaka. Sme milo prekvapení, že sme toto auto získali na začiatku roka, pretože v závere minulého roka sme takto dostali požiarny vozík, takže náš strojný park bude vynovený a obohatený. V Kysuckej knižnici v Čadci sa slávnostne otvoril týždeň slovenských knižníc. Jeho vyhlasovateľom je Slovenská asociácia knižníc a spolok slovenských knihovníkov a knižníc. Na celom Slovensku bude prebiehať od 1. do 6. marca 2016 pod tradičným aktuálnym motom Knižnice pre všetkých. Týždeň slovenských knižníc tradične nemení svoj základný cieľ, ktorým je pozitívne zviditeľňovanie knižníc ako významných kultúrnych a vzdelávacích inštitúcií prostredníctvom najrozmanitejšieho spektra aktivít a podujatí. Sú to práve knižnice, ktoré napriek množstvu rôznorodých problémov a nedostatku finančných prostriedkov ponúkajú veľa zaujímavého, nového, poučného i zábavného pre svojich čitateľov, používateľov a návštevníkov. V rámci Týždňa slovenských knižníc pripravili v Kysuckej knižnici bohatú ponuku literárnych podujatí pre širokú čitateľskú verejnosť, ktorá oslovuje všetky vekové skupiny od najmenších čitateľov a návštevníkov knižnice až po seniorov či sociálne a zdravotne znevýhodnených občanov. Priestory knižnice ožili expozíciami viacerých výstav. Už tradične mesiac marec spájame nielen s príchodom jary, ale i mesiacom knihy. Kniha Najväčší priateľ človeka od vynálezu knih tlače patrí medzi neodmysliteľných spoločníkov mladých či starých. Žiaľ, čím ďalej, tým viac mladí ľudia využívajú internet,
počítačové hry a vytvárajú si aj virtuálne neosobné a niekedy i nebezpečné vzťahy. Práve v marci si knižnice intenzívne pripomínajú, že knihy sú nielen príjemným relaxom, ale zároveň skvelým spôsobom sebavzdelávania a seba obohacovania a majú taktiež svoje opodstatnenie a význam v období informatizácie. Keďže požiadavky našich čitateľov a návštevníkov sa s odstupom času menia, chceme neustále zlepšovať naše služby a udržiavať čo najbližší kontakt s organizáciami i jednotlivcami, ktorí nám tento kontakt uľahčujú. V minulom roku pripravila Kysucká knižnica v Čadci pre svojich používateľov 580 kultúrnych a vzdelávacích podujatí. Pre úspešnú realizáciu i priebeh týchto aktivít bolo dôležité úzko spolupracovať s ďalšími organizáciami. Týmto ľuďom a jednotlivcom Kysucká knižnica vyslovila osobitnú vďaku a ocenila ich pochopenie a ústretovosť a odovzdala im ďakovné listy Kysuckej knižnice a čestné čitateľské preukazy oprávňujúce držiteľa na bezplatné využívanie základných knižnično-informačných služieb knižnice. Program pokračoval seminárom venovaným významnej osobnosti našich dejín Jurajovi Turzovi, školami, občianskymi združeniami a spolkami. Žilinský samosprávny kraj vyhlásil v tomto roku, keď si pripomenieme 400 výročie úmrtia tohto významného dejateľa, rok Juraja Turzu. Všetky kultúrne organizácie v Žilinskom kraji budú v priebehu roka verejnosti sprístupňovať informácie o živote a zásluhách tejto osobnosti formou rôznych kultúrnych a vzdelávacích podujatí. Kysucká knižnica v Čadci v zriadovateľskej pôsobnosti Žilinského samosprávneho kraja a spoluorganizátori pripravili pre širokú verejnosť a priaznivcov histórie odborný seminár Významná osobnosť našich dejín Juraj Turzo. Na seminári vystúpili s odbornými príspevkami významné osobnosti slovenského kultúrneho a spoločenského diania. Historik Kysuckého múzea v Čadci Martin Turócil, farár Žilinského cirkevného zboru Evanjelickej cirkvi Augsburského vyznania Marián Kaňuch. Tak ja som si na dneska pripravil prednášku, ktorá bude mapovať v priereze stručne životopis Juraja Turzu. Predovšetkým sa zameriam na obdobie jeho, neskôršie obdobie jeho života. Som sa prezentoval hlavne vybrané kapitoly z jeho života ako palatína, protitureckého bojovníka, ale predovšetkým jeho význam pre región Kysuca Žilinského kraja ako národohospodára, kolonizátora, osídlovateľa, vlastne, ktorý, vďaka ktorému na Kysuciach vzniklo niekoľko sídiel a vlastne tým prispieval k rozvoju a pozneseniu tohto regiónu. Ale nielen Kysuc, ale predovšetkým Oravy a ďalších oblastí. Tak Juraj Turza je vo všetkých oblastiach veľmi významnou a nasledovania hodnou osobnosťou a významné sú predovšetkým to, že sa v ňom sklbil talent pre viacero oblastí. Bol to výnimočný vojak, vojenský hodnostár, vojenský veliteľ, zúčastnil sa mnohých protitureckých ťažení, čím výrazne prispel vlastne k porážke, oslobodenie aj územia Slovenska a ďalej Uhorska. A taktiež to bol aj významný hospodár, osvietenec, podporovateľ umenia a kultúry a tieto vlastnosti sa malokedy snúbili, ale v prípade Juraja Turzu sa snúbili veľmi dobre a pamiatky na jeho pôsobenie, či už architektonické alebo ďalšie, nachádzame dodnes. Takou najvýznamnejšou je samozrejme Sobašný palác Biči, ktorý patrí najvýznamnejším ukážkam zaalpskej renesancie, nielen na Slovensku, ale v celej strednej Európe. Cieľom vlastne tej mojej prednášky, respektíve prezentácie dnes je pohľad na Juraja Turzu, veľmi takej známej osobnosti našich dejín, ale z pohľadu možno ako veriaceho človeka, pretože o Jurajovi Turzovi vieme, že bol vlastne evanjelik. Okrem toho, že naozaj prispel mnohými svojimi činmi k
ku správe krajiny, tak mal veľmi veľký význam aj pre evanjelickú cirkev. A jedna z takých kľúčových udalostí, ktorá je spojená s osobou Juraja Turzu, je Žilinská synoda, ktorá sa uskutočnila v roku 1610 v Žiline, a práve Juraj Turzu bol jeden z hlavných a veľkých iniciátorov práve aj z funkcie palatína. A samotná Žilinská synoda v roku 1610 priniesla nejaké také základné inštitúcie analyzovanie evanjelickej cirkvi na Slovensku. Čiže pre evanjelikov má Juraj Turzu veľký význam, veľkú hodnotu práve z tohto hľadiska. Takisto on sa veľmi snažil aj vo svojom živote, podporoval školstvo, vzdelanosť. Dokonca viacerým študentom platil pobyty študijné v zahraničí. Čiže to je ďalší jeho takých prínosov, pretože aj v cirkvi tak vnímame, že dôraz na vzdelávanie je veľmi dôležitý, a práve Juraj Turzu v tomto môže byť naozaj takou inšpiráciou, že človek, ktorý podporoval vzdelanosť v celom svojom regióne. Bolo to obohacujúce aj pre mňa, samozrejme. Ja som o ňom niečo vedel zo školy, takže neisto to, nemôžem sa nejak vyjadriť v tomto zmysle, čím ma inšpiroval. Istotne to bol veľký človek, veľký, jak pán farár povedal, aj politik, a samozrejme aj v tom cirkevnom dianí zohrá veľkú úlohu, hlavne v našej evanjelickej cirkvi, to je jasné. Takže bol to človek, ktorý proste v tej historickej dobe urobil veľký kus roboty. Hlavne milý vládol, lebo ja to trošku poviem tak ináč a srdečnejšie preto, lebo bolo tu povedané, že Vlado je dokumentarista, aj mesta Čáca a tak ďalej, ale Vlado je aj môj osobný dokumentarista už 22 rokov skoro. 22 rokov Vládko Adamek stojí tak pri mne, tak najbližšie, a tie výtvory, ktoré sú tu, tak to asi jedna stotina z toho, ktoré máme my v albume, a ja osobne. Vládko, ja ti chcem za to obdobie, ktoré spolupracujeme spolu, nielen ako osoby, ako ľudia, ale aj teraz vo funkcii primátora, chcem ti poďakovať za to, že si skoro na 99,9% akciách, že ich dokumentuješ, že si vždy po ruke, či ráno, či na obed, či v noci, som veľmi rád. Takže za to, Vládko, ti chcem ja osobne poďakovať za ten čas strávený po tých večeroch, po tých nociach. A moje také osobné prianie, by si to nazvali 44, ale neviem, či to všetci vieme. Ja viem, kedy máš narodeniny, ale keď si ohlásil túto vernisáž, tak sme ti až teraz prišli poprať. Takže Vládko, ja ti prajem do ďalšieho života a do ďalšej tvorby, do zdravia, šťastia, aby nám to takto spolu vydržalo, aby si mal okolo seba tých verných priateľov, ktorí v akomkoľvek počasí prídu, v akomkoľvek, aj keď budeme možno niekedy v konflikte, ale vždy sa jeden druhé vieme podržať. To ti prajem, aby si mal vždy okolo seba takýchto ľudí, a potom aj ten život bude ubiehať v takom pozitívnom zmysle. Tak príjme odo mňa osobne všetko najlepšie k tvojim narodeninám, a pevne verím, že nejakú fľašu mi teraz podajú rýchlo. Tak ti prajem ešte raz hodne zdravia, šťastia, nech sa ti darí. Vlado, tvoja výstava nesie názov Vlado Adamek 44. Čo symbolizuje to číslo? Tak toto číslo symbolizuje 44 rokov, ktoré mám momentálne, a je to taká retrospektíva kultúrno-spoločenských udalostí, fotografií z týchto udalostí, ktoré sa uskutočnili minulý rok. Sú to len také tie väčšie, významnejšie podujatie, alebo je to taký celoročný prierez? Tak je to taký celoročný prierez, ale sú tam aj významné podujatia, ako je Kysucký maratón, ktorý je druhý najstarší na Slovensku, a potom hodové slávnosti, ktoré trvajú celkovo 3 dni v kuse. A aký motív dominuje na týchto fotografiách? Tak viac menej je to taký reportážny dokument, ale je to aj troška líznuté takým nejakým umením a efektami do toho, takže takýto štýl tam je. Vo svojej fotografickej tvorbe sa venuješ ešte aj nejakým iným témam, okrem tých, ktoré prezentuješ na tejto výstave?
Tak viac menej robil som aj portréty, robil som rôzne iné fotografie, vyštudoval som to, tak by som to mal vedieť robiť, ale robím aj iné fotografie, lebo je to ako so všetkým. Keď niečo robíte strašne dlho, tak vás to pomaličky začína omrzať a chcete robiť niečo iné, takže niekedy je dobré odskočiť si do iného smeru a žánru. Vlado, ty sa radíš medzi fotografov, ktorí mali možnosť pracovať ešte s tou starou technikou pre nás mladších a teraz už pracuješ s tou novšou. Ako vidíš ty ten pokrok vo fotografii, čo sa týka techniky? Tak hlavne je to časová úspora, pretože keď ste robili na film, tak ste film museli vyvolať, usúšiť, urobili ste fotografie a tak ďalej. A to vám zabralo treba z jeden film celý deň. Čiže to dnes môžete nafotografovať kultúrno-spoločenskú udalosť a večer máte fotografie zavesené na webe a je to všetko v poriadku, je to rýchle. Máš ty ešte v rámci fotografie nejaký cieľ do budúcnosti? A tak cieľov je strašne veľa, ale tak necháme sa prekvapiť, čo urobíme. V sobotu 27. februára sa v telocvični Obchodnej akadémie v Čadci uskutočnil 0. ročník volejbalového turnaja žien k Medzinárodnému dňu žien. V päťčlennej skupine sa systémom každý s každým stretli družstva žien a diváci si tak mohli vychutnať zaujímavé športové momenty v 10 zápasoch. Stretli sme sa tu od rána od 9. Prišli k nám družstva zo Zvolena, z Kysuckého Nového mesta. Čaca spravila dve družstva, pomenovala som to Čaca A, Čaca B. A piate družstvo bolo zo Staškova. Sme veľmi radi, turnaj dopadol úžasne. Prvé miesto si napokon vybojovali hráčky Kysuckého Nového mesta, ktoré v 4 zápasoch nenašli premožiteľky. Druhé skončili hráčky Čaca A pred tretím družstvom Čaca B. Ocenenie pre najúspešnejšiu hráčku turnaja získala Inga Angočová. Organizátorka turnaja Iveta Korená vyjadrila po turnaji s jeho priebehom spokojnosť. Ďakujeme účastníkom. Turnaj dopadol podľa mňa veľmi úžasne. Budeme sa snažiť zachovať tradíciu tomuto turnaju, takže každý rok okolo MDŽ sa môžete tešiť s nami. Ženy si to zaslúžia, aby sa pre nich niečo organizovalo. Som rád, že sa podarilo zorganizovať takéto krásne športové podujatie, ktoré si myslím začne ako 0. ročníkom tento rok a bude pokračovať, začalo týmto ročníkom a bude pokračovať v budúcnosti, čím sme založili veľmi peknú tradíciu. Za vedenie mesta môžem poďakovať organizátorom, ktorí skutočne vyvinuli veľké úsilie na to, aby podujatie dopadlo dobre. A druhé, tretie miesto Čačanov nás veľmi teší. Všetci si odnášajú pekné zážitky a dúfam, že budú mať veľmi pekné spomienky na tento turnaj. V Dome kultúry Čaca sa v sobotu 27. februára odohral 4. turnaj série Spektrum Chess zaradený do celoslovenského hodnotenia turnajov JPX. Na turnaj štartovalo 85 účastníkov zo Slovenskej a Českej republiky, ktorí bojovali o body do série turnajov JPX Slovenskej republiky v kategóriách dievčat a chlapcov do 8, 11 a 14 rokov. Hralo sa švajčiarskym systémom na 7 kôl tempom 2x15 minút na partiu podľa pravidiel FIDE Rapid. V silnej konkurencii sa opäť presadili dievčatá z Kysuckej šachovej školy, ktoré vybojovali 3 medaile. V kategórii dievčat do 14 rokov zvíťazila Eliška Machovčáková. Druhé miesto získala Emka Majerová. V kategórii dievčat do 8 rokov zvíťazila Nina Holeštiaková, ktorá si vo svojej kategórii suverénne upevnila vedúce postavenie v priebežnom hodnotení JPX. V chlapčenských kategóriách príjemne prekvapil svojim zatiaľ najlepším výkonom Matej Bulej, ktorý získal 4 body a cenu pre najlepšieho juniora Kysuckej šachovej školy. Poďakovanie za vysokú športovú úroveň podujatia patrí všetkým, ktorí prispeli k jeho príprave a vydarenému priebehu. V
sobotu 5. marca 2016 sa na Slovensku konali parlamentné voľby. Celé Slovensko čakalo na výsledok parlamentných volieb. Od 7 hodiny rána boli otvorené volebné miestnosti po celom Slovensku. Občania, ktorí splnili zákonom stanovené kritériá, mohli vybrať svojho favorita až do 22. hodiny. Parlamentné voľby na Slovensku vyhrala strana Smer SD. Po sčítaní 95,47% okrskov získala 28,53%. Okrem nej bolo v boji o kreslá do Národnej rady Slovenskej republiky úspešných ešte 7 strán. Po Smere SD najviac hlasov získala SAS, a to 11,69%. Tretím najúspešnejším bolo hnutie Oľano Nová s počtom hlasov 10,88%. Okrem týchto strán sa do parlamentu dostali aj SNS s 8,7% hlasov, Kotleba, ľudová strana Naše Slovensko s počtom hlasov 8,12%, ďalej Sme rodina Boris Kolár s počtom hlasov 6,6%, Most Hit získal 6,54% a sieť dostala od voličov 5,53%. V sobotnejších voľbách tesne neúspelo hnutie KDH a strana SMK, ktoré nedokázali dosiahnuť 5% hranicu zvoliteľnosti. Po zrátaní 5722 okrskov bola volebná účasť 59,6%. Slováci si v sobotu volili poslancov do Národnej rady Slovenskej republiky už po 9. raz. O priazem voličov sa uchádzalo 2882 kandidátov z 23 politických subjektov. Počet mandátov po sčítaní 99,78% hlasov voličov. Strana Smer SD bude mať v parlamente 49 poslancov. SAS bude mať 21 poslancov, Oľano Nová 19 poslancov, SNS 15 poslancov, ľudová strana Naše Slovensko 14 poslancov, Smer rodina Borisa Kolára 11 poslancov, Most Hit 11 poslancov, strana Sieť obsadí v parlamente 10 kresiel. V okrese Čadca prišlo k urnám celkom 43 382 voličov, zaznamenali v ňom 59,42% účasť. Smer SD získal 45,5%, následovali SNS 12,9%, ľudová strana Naše Slovensko 10,8%, Oľano Nová 6,7%, SAS 6,4% a Sieť 5,5%. Ďalšie získali menej než 5%. V okrese Kysucké Nové Mesto odvolilo 17 554 ľudí. Zaznamenali tam účasť 65,78%. Zo stran mali najviac Smer SD 39,3%, nasledovali SNS 17,5%, ľudová strana Naše Slovensko 11,2%, Oľano Nová 8,1%, SAS 7% a Sme rodina 5,5%. Vy ste boli voliť? Nie, nebol som. Prečo ste neboli? Bol som v práci. Ste spokojní s týmito výsledkami, ako to dopadlo? Podľa mňa, podľa očakávania, takže či som spokojný, no neviem, uvidíme. Podľa toho, čo bude. Či ste boli voliť? Áno, bola som, pravda, že. A ako ste spokojná s výsledkami volieb? No, tak som asi tak rozčarovaná ako všetci. No, lebo uvidíme, čo to bude z toho, čo sa to tam navolilo, tak nejako to poriešia tej vláde. No. Áno, boli sme voliť. A ste spokojní s výsledkami? S výsledkom áno, ale čo bude ďalej, tak to neviem. A dostali sa ti vaši kandidáti vlastne hore a čo očakávate od týchto volieb? Dostali sa moji a čo očakávam, aby bolo konečne na Slovensku dobre. Alebo respektívne aspoň lepšie. Takže vy ste boli voliť? Áno, dobrý deň, viete čo, bol som voliť, áno, treba si splniť občiansku povinnosť. A ako ste spokojní s výsledkami volieb?
No som spokojný z toho hľadiska, že bola vysoká účasť, ale vysoké preferencie určitých strán ma sklamali, aj prekvapili a som nerad, že vypadlo KDH. Boli ste voliť? Bol som voliť a tak som neočakával také, tento, že to bude tak moc na toho. Jak sa volá ten, ako bude? Kotleba, no. Je to strašne vláda zrobila zle toto. Strana Sloboda a Solidarita získala v parlamentných voľbách 5. marca 12,1% hlasov voličov. V parlamente ju bude zastupovať 21 poslancov. Je to najlepší výsledok z pravicových strán. Stranu SAS volilo 315 558 voličov. Ako ste spokojní s výsledkami volieb? V prvom rade by som chcel pozdraviť všetkých obyvateľov celých Kysúc a nášho mesta Čadca. Čo sa týka výsledku volieb do parlamentu 5. marca 2016, tu by som chcel podotknúť, že s týmto výsledkom ako strana Sloboda a Solidarita sme veľmi spokojní. Celkom sme obsadili druhé miesto, s ktorým sme nerátali a ľudia, ktorí nás podporili, si zaslúžia, aby ak bude tá možnosť, sme im to v plnej miere vrátili. Richard Sulík, predseda strany SAS, si trúfa zostaviť pravicovú vládu. Myslíte, že sa mu to podarí? Čo sa týka možného zostavenia pravicovej vlády, tu nabudú rokovania veľmi ťažké a ja osobne si myslím, že náš predseda Richard Sulík je veľmi schopný človek a ak bude tá možnosť, aby pravicová vláda vznikla, tak vznikne a strana Sloboda a Solidarita sa bude snažiť presadiť čo najviac bodov zo svojho, si myslím, veľmi dobrého programu, ktorý je nastavený tak, aby všetci obyvatelia Slovenska pocítili zmenu v ich prospech. Záverom by som chcel všetkým tým, ktorí podporili stranu Sloboda a Solidarita, poďakovať za to, že 5. marca 2016 prišli k urnám, že volili. To znamená, v prvom rade by som chcel poďakovať všetkým, ktorí prišli voliť, či už podporili stranu Sloboda a Solidarita, alebo inú stranu si vybrali. A tí, ktorí podporili stranu Sloboda a Solidarita, sľubujeme, že to, čo sme sľubili, sa budeme snažiť i v plnej miere naplniť. Ak sa to nepodarí v tomto volebnom období, tak určite s ich podporou v ďalšom volebnom období zmeníme tvár Slovenska, aby na našom krásnom rodnom Slovensku sa oplatilo žiť, pracovať a podnikať. Dom kultúry v Čadci je opäť o niečo krajší a modernejší. Strop estradnej sály prešiel začiatkom marca kompletnou rekonštrukciou, v rámci ktorej sa vymenil podhľad, osvetlenie a vzduchotechnika. Od postavenia a otvorenia Domu kultúry, ktorý vlastne minulom roku oslavil 30. výročie, nebolo v estradnej sále nič rekonštruované, všetko bolo v pôvodnom stave. No a za týchto 30 rokov došlo vlastne k poškodeniu už aj elektrických rozvodov. Samozrejme, všetky materiály, ktoré boli v estradnej sále použité, už dosluhovali, preto sme sa rozhodli pristúpiť k rekonštrukcii. Ako prvé sme zvolili strop, pretože tá elektrika už bola nebezpečná, už aj z revíznych správ vyplývalo, že je najvyšší čas dať to do poriadku. No a pri tejto rekonštrukcii vlastne sme komplet rozobrali pôvodný strop. Keď sa rozobral, bolo zistené, že už nevyhovuje, materiál je poškodený, zhnitý. Takže sme dali vypracovať nový návrh a podľa tohoto nového návrhu pokračovala celá rekonštrukcia. Vymenili sa úplne nové materiály, sa dali. Osvetlenie je úplne nové, moderné, je variabilné, úplne na inej úrovni, čo predpokladám, že zvýši úroveň všetkých podujatí konaných v estradnej sále. Rekonštrukcia so sebou prinesie nové možnosti pre organizáciu spoločenských podujatí v tomto priestore. Dynamické osvetlenie prináša viaceré atraktívne variácie, či už je to farebná škála osvetlenia, jeho jas či intenzita.
No už pri prvom pohľade je jasné, že sa to úplne zmenilo. Tento nový strop už zodpovedá súčasným podmienkam. Čiže všetky podujatia, ktoré budú, tak už budú také reprezentatívne. Dúfam, že záujemci viac budú využívať Dom kultúry, pretože napríklad usporiadavanie plesov, svadieb a podobne boli ovplyvňované aj týmto osvetlením. No a teraz už majú možnosť tieto svoje podujatia organizátori organizovať na vyššej úrovni a ponúknuť vlastne svojim návštevníkom niečo viac. Náklady na rekonštrukciu boli vo výške 27 200 eur. Tradičné duchovné podujatie SPK prilákalo do športovej haly v Čaci počas víkendu všetkých, ktorí si chceli v prvom rade načerpať duchovnú silu do ďalších dní. Kysuce už po 21. krát ožili akciou SPK. Za známou skratkou sa tento raz ukrývalo motto: Sme pozvaní k milosrdenstvu, a nesie v sebe odkaz na prebiehajúci mimoriadny jubilejný rok milosrdenstva vyhlásený pápežom Františkom. Program bol rozdelený do troch dní. Prvý z nich patril už tradične deťom. Program pre mládež bol tento raz až 2 dni a napokon nedeľný program bol určený najmä dospelým. Detský deň odštartovali v športovej hale v Čaci 4. marca o 10. hodine. Pre deti organizátori pripravili koncert Bábkové divadlo o milosrdnom Samaritánovi a súťažný rozprávkový lesík. Vrcholom detského programu bola svätá omša. Novinkou SPK bol dvojdňový program s podtitulom 24 hodín pre pána, pre mládež, ktorý odštartoval krátko po skončení detského programu v piatok 4. marca. Pre mládež bola pripravená hraná krížová cesta, večer milosrdenstva, adorácie, možnosť svätej spovede a napríklad aj tvorivé workshopy. Nechýbala celonočná adorácia, ktorá pokračovala počas nasledujúceho dňa celodennou modlitbovou reťazou. Po obede si záujemcovia vychutnali chvály s kapelou Veritas, po ktorých nasledovala mládežnická svätá omša. Na záver 24-hodinového programu nechýbali ani tanečné vystúpenia, videoprojekcie a koncert kapely Novej. Nedeľný program sa začal 6. marca o 10.30 chválami kapely Veritas, ktoré boli doplnené viacerými sprievodnými podujatiami. Pre veriacich následovali prednášky známeho medzinárodného kazateľa, pátra Vojtecha Kodeta. No byl jsem pozvaný a pozvání jsem rád přijal, už jsem tady po několikáté a vždycky je mi tady dobře. Jste patr, kde působíte? Působím v Praze, v Liboci, v konventu Karmelitánu. Pán mě poslal zvěstovat evangelium a myslím, že mi k tomu dal i trochu dar a moc mě to těší, že mohu lidem vyprávět o boží lásce, přivádět je ke Kristu, s nimi se modlit, aby se té lásce otevřeli a abychom všichni žili k jeho slávě. Čo by ste zaželali Kysučanom? Kysučanom přeji to, co přeji každému z nás. Abychom se stále více otevírali Bohu a jeho lásce. A jemu věnovali především svoje srdce, svůj čas, svůj mysl. Protože on nám pak pomůže řešit všechny problémy, které sami vyřešit nejsme schopni. Popoludní bolo stretnutie zasvetených rodákov z Kysúc, s ktorými všetci spoločne slávili svätú omšu. Podujatie SPK bolo úžasné, všetky 3 dni. Áno, tak neplánovane som to aj moderovala, všetci prežili. Ako sa to páčilo? Tak veľmi super, stretol som tu veľa kamarátov, za chvíľu bude svätá omša, na ktorú sa teším. Veľa zábavy tu bolo, skvelá atmosféra a veľmi dobre som si tu oddychol. Ako sa vám to páčilo? Perfektne. Takú duchovnú silu sme pobrali. Ďakujem aj otcu Kodetovi za nádherné prednášky a dobre. Duchovne nás to obnovilo. No je to úžasné a veľmi požehnané. Sme radi, že to tu je. A
Tešíme sa veľmi. Tak sme nadšení, že nás si nás tu pán Boh zavolal a snažíme sa to čo najviac načerpať. Je to úžasné. Ďakujeme pánu Bohu, že sme tu. A za všetkých. Za všetky prednášky a za všetkých ľudí. Takže odohral sa celigové kolo slovenskej hokejbalovej extraligy do 19 rokov medzi HBK Čaca U19 a DCIS Diakova. Stav stretnutia 6-4. Chlapci vyhrávali v zápase už 5-0 a naozaj im hra veľmi šla. Napokon dokázali svojho súpera zdolať 6-4 pomerne dobrým výsledkom, keďže istá koncentrácia polavila, tak dostali 2-3 góly. Hoci boli to veľmi pekné góly, ale nemuseli byť a napokon sa so svojím superom opäť rozlúčili víťazstvom. Majú šancu na play-off, lenže rozhoduje každý zápas, takže ideme od zápasu k zápasu a najbližšie do Martina a hneď deň na to hráme opäť doma so Spiskou Belou, majstrom slovenského hokejovej extraligy. Takže kto bude mať chuť o týždeň v sobotu prísť o 1 hodine na hokejbalové ihrisko do Čace, budeme veľmi radi. Práve sa skončil zápas slovenskej hokejbalovej extraligy U19 medzi DCIS Diakova a HBK Čaca U19. Chlapci si trošku zavarili, ale nakoniec dokázali udalať svojho supera s výsledkom 6-4. Máme tu chalanov, ktorí sa o výsledku najviac vlastne zaslúžili. Samo Gabčo a Adam Greguš. Chalani, ako sa vám hralo dnes v dnešnom zápase? Tak určite, dobre sa mi celkom hralo a neviem, som rád, že sme to doťali do víťazného konca. Bol to ťažký zápas, za stavu 5-0 sme sa zbytočne vylúčili, ale si myslím, že to dopadlo dobre a zaslúžili sme si vyhrať. S Diakovou ste vyhrali druhý zápas, v podstate je to naozaj taký exkluzívny super. Kde by ste ich zaradili? Tak od nejakej stupnice od 1 po 10. Tak neviem, určite je to kvalitný tím a myslím tak určite 8-9. Tak narovnako asi ako s nami, máme taký rovnaký štýl, by som povedal a keď proti nám to sedí, tak dúfam, že aj na ďalšie zápasy nám takto pôjdu dobre. Máte pred sebou ešte 3-4 dôležité zápasy, ako sa na to idete pripraviť, alebo ako to vidíte? Budeme sa pripravovať si každý individuálne nejaké tréningy a dáme do toho všetko, aby sme postupili do play-off. Tiež si myslím, že je to na každom jednom a dôležité, aby sme k tomu zodpovedne pristupovali a pokúsili sa niečo dokázať. Pozvať všetkých športovcov, bežcov na tradičný náš Jozefovský beh do Čierneho. Tento rok to bude 20. marca. Tradične prichádzajú kvalitní bežci aj z Polska, z Čiech, tak sa tešíme na dobrú účasť a na kvalitných bežcov. Milí športoví priatelia, bežci, prídite k nám do Čierneho na tento Jozefovský beh. Bola naštudovaná podľa literárnej predlohy kysuckého spisovateľa Vladislava Hrubého Biele deti na úteku pod režisérskou taktovkou Evky Matýsovej a v dramaturgii Dagmar Jurgovej. Vstupné na predstavenie je 2 eurá. Kto je dobrodružná duša, nech si určite nenechá uísť celovečerné premietanie filmov o dobrodružstve, divokej prírode, extrémnych zážitkoch a športoch. Podujatie Expedičná kamera sa uskutoční v Dome kultúry. Vstupné je 2 eurá a pre žiakov a študentov euro 50. Mesto Čaca a Dom kultúry organizuje veľkonočný koncert v kostole svätého Bartolomeja v Čaci 13. marca 2016 o 17. hodine. Účinkovať bude miešaný spevácky zbor Kysuca pod vedením Jana Procházku. Program koncertu je koncipovaný v súlade s pôstnym predveľkonočným obdobím.
Človek nežije iba z lásky, ktorú príjma, ale hlavne z tej, ktorú daruje, povedala matka Teresa. V pondelok 14. marca o 17. pozývame všetkých, ktorí chcú podporiť dobrú vec do Domu kultúry na benefičný koncert Kysučania Kysučanom na pomoc dvom kysuckým rodinám v núdzi spojený s vernisážou Tomáša Jurgu Snívanie. V rámci koncertu vystúpia žiaci základnej umeleckej školy Milana Rastislava Štefánika v Čaci, žiaci Žilinského konzervatória a kapela Veľký dom a detský folklórny súbor Kelčovan. Výťažok z koncertu bude použitý na finančnú podporu rodín, ktorých deti navštevujú základnú školu Milošová u Prívary. Ak vás pripravovaný projekt zaujal, pozývame vás na koncert, kde ho aj vy môžete podporiť. V nedeľu 19. marca sa na Kysuciach bude opäť konať folkloristami obľúbený tanečný dom, kde od 16. do 20. hodiny bude prebiehať burza krojov a krojových súčastí, trh handmade výrobcov. Od 18. hodiny bude verejná diskusia s pánom Kpalom Kužmom na tému tanečné zaujímavosti. Diskusiu moderuje Jana Ambrózová. Od 19. hodiny budú pokračovať rozšírené školy tanca z obcí Turzovka Čardáš, Kokava nad Rímavicou Šuchoň a cigánske tance podľa Kopítka z osady Poštárka Bardejov. Taneční lektori pripravovaného tanečného domu budú Vladimír Michalko a Martina Kupcová. Do tanca bude hrať ľudová hudba Kuk a Jakuba Líšku. Všetci folkloristi i priaznivci folklóru sú srdečne vítaní. Prichádzajúce jari patrí v našom meste neodmysliteľne veľkonočný trh remesiel, ktorý sa bude konať 23. marca od 8. na Matičnom námestí. K trhom patrí predaj tradičných veľkonočných výrobkov. Kraslice, medovníčky, veľkonočná dekoratívna výzdoba, korbače z vrbového prútia, med, medovina, predvádzanie umeleckých remesiel a predaj užitkového a spotrebného tovaru. Súčasťou jarmoku budú aj tvorivé dielne pre deti. V priebehu veľkonočných trhov si budete môcť pozrieť sprievod masiek a pálenie moreny, ktoré pripravilo Kysucké múzeum v Čadci. A teraz dávame do pozornosti pre všetkých, čo sú vlastníkmi veľkého talentu, pretože organizátori Kultúrne a informačné centrum pripravuje výberový konkurs Kysuce majú talent 2016. Ak výborne spievate, hráte na hudobný nástroj, tancujete, venujete sa akrobácii, kúzelníctvu, nezmeškajte príležitosť prezentovať svoje nadanie a prihláste sa do zábavnej show Kysuce majú talent. Neverejné výberové kolo sa koná 11.3. o 16. hodine v Dome kultúry v Čadci. 28. marca si pripomenieme Deň učiteľov. Práca učiteľov je veľmi náročná, zodpovedná a preto jeden deň v roku dáva príležitosť nám, žiakom, aby sme im vyjadrili vďaku a úctu. Vďaka patrí všetkým učiteľom, učiteľkám, pedagogickým pracovníkom, ktorí sa podieľajú na našom formovaní. Zároveň im želáme veľa trpezlivosti a síl do ďalšej práce. Sme na konci dnešného vysielania TV Junior. Ostáva nám len dúfať, že čas strávený s nami bol príjemný a zaujímavý. Do skorého videnia. Nikola Reisingerová a Alexandra Kováčová.